čo v tomto stánku ponúkate ľuďom, čo sa tu môžu naučiť? Ľuďom bežne ponúkame rôzne kvízy z oblasti drogovej problematiky alebo z pohľadne prenosných chorôb, alebo si môžu vyskúšať, ako by prakticky zlikvidovali sriekačku, ktorú nájdu v parku alebo bežne pohodenú na zemi, ako dá si rukavice, následne hodí sriekačku do plechovky a potom aj stlačí. Dúfáš si na kvíz? Koľko máš rokov? 16. Tak to zvládneš. Prečo je dobre používať prezervatív? Prečo si myslíš? Bezpečný sex. A ešte prečo? Pre ženy a zvednutie ženy. Áno, a ešte dá sa nejak nakaziť, tak nepoužívaš kondom? Dá sa nakaziť pohľadným chorobami. Prečo je dobre používať lubrikačný? Vedel by si aj to? Prečo je dobre použiť? aby to bolo proste lepší sex. No. Treba, kde je znázornená, ako postupne prechádza vývin rakoviny hrubého čreva, takže môžeme tu vidieť, ako to začína polypmi, ktoré začnú postupne, môžu, keď sa neliečia, začnú postupne krvácať, takto. To sa dá stále liečiť, ale keď sa to nelieči, môže to prerásť do takejto rakoviny, ktorá už je vážna. Máme dve zbrane proti tejto rakovine, čiže prvá je prevencia, že k lekárovi chodiť, alebo taký testík existuje, ktorý si môžete aj v lekárni kúpiť a ľudia nad 50 majú právo u lekára ho dostať zadarmo. A vlastne robíme takú osvetu, ako vlastne tým majú ľudia správne čistiť zuby. Správne by sa mali zuby čistiť kruživou technikou. Mala by sa vlastne používať kevka, ktorá by mala byť meká, mala by mať vlastne rovno zastihnuté štetiny. Mňa v škole učili, že zuby sa čistia krúživým spôsobom. Áno. Môj zubár mi povedal, že zuby sa nečistia krúživým spôsobom, ale že sa čistia z hora dole. Takže kto vlastne vymýšľa tieto techniky čistenia zubov a ako sa skutočne majú čistiť tie zuby? Je pravda, že kedysi sa sporu prednostňovala ako stírace technika, ale to bolo iba kvôli tomu, že keď si vlastne neboli mäkké kevky, používali sa vlastne skôr tvrdé kevky, ale keď budete používať kevku, ktorá je mäkká, rovne zastrihnutá, v podstate tie desná si neporaníte, aj keď vlastne budete používať kruživú techniku.